Krásny deň vám prajem všetkým. Moje meno je Miroslava Beňová-Dererová a ideme na žrebovanie januárovej súťaže. Pozdravujem všetkých, ktorí pozeráte live na skupinke facebookovej Cesta podpory 21, ale takisto zdravím aj vás, ktorí budete pozerať zo záznamu, a to tak, že dostanete odkaz na e-mail, pretože v skupinke nie ste, ale mali ste možnosť takisto sa zapojiť svojou objednávkou do žrebovania, teda do januárovej súťaže. Takže kým sa nám na tom liveku kočky popripájate, tak vidím tu už nejaké očka, takže ja vás zdravím, kľudne ma pozdravte, aspoň aby som videla, že či idú nejaké komentáre. No a ja aspoň poviem zatiaľ vlastne, aké boli podmienky súťaže. Je to súťaž, ktorú som organizovala ja, ako vaša top manažérka, a o tieto krásne ceny. No, je ich 24. Takže ja vám naozaj všetkým držím palce. No a zapojili ste sa každý jeden z vás, kto spravil v tom produkčnom mesiaci január objednávku minimálne v hodnote 63 € v katalógových cenách. S tým, že platili ste samozrejme menej, pretože sa vám odpočítala vaša marža. No a 63 € práve preto, aby ste neplatili poštovné. Takže vždycky vlastne to dávam takto do tých súťaží, pretože to pre vás lepšie, pretože podľa mňa lepšie je mať výrobok za 5,50 ako poštovné. Asi tak. Takže ahojte, ja vás všetkých zdravím, pevne verím, že už sa tešíte na to žrebovanie. No a vydržte do konca, pretože na konci vám poviem, čo som pre vás vymyslela a pripravila na mesiac február, aby ste opäť mali takú nejakú motiváciu a možnosť súťažiť, takže je to naozaj nejaká taká tá čerešnička na torte. Ešte vám chcem na začiatok opäť poďakovať za to, že objednávate Euronu, že používate hlavne tú Euronu, to znamená, keď vám ten balík príde domov, tak ho naozaj rozbalte a naozaj používate tie výrobky. A pokiaľ neviete, ako ktorý výrobok použiť, tak na faktúrke alebo na dodacom liste máte kontakt na svojho poradcu alebo na mňa, tak sa nám ozvite, my vám veľmi radi vysvetlíme, ako výrobky používať tak, aby ste boli s nimi spokojní. Takže ahojte kočky, super. No, tak, ja si myslím, že úvod máme, záver tam bude. No a ideme na to. Takže, ceny sú pripravené. Žrebovacie osudie je tiež pripravené, vy ho asi nevidíte, ja som si ho tu dala tak, aby som ho mala po ruke, ale až viete, že tam nikto nezasahuje. Som tu sama, práve že by sa mi tu zišiel aj nejaký pomocník, no ale nič sa nedá robiť, zvládneme to aj sami. No a na úvod ešte vám chcem povedať, že nezabúdajte, ide teda Valentín a pokiaľ ste si niekto nespravili radosť na Vianoce, tak vám doporučujem tohto môjho miláčika fakt teraz, takže aj ja som si ju teraz dala. Skylin, náš parfum, dámsky, samozrejme je tam aj pánsky, tá nie je teda medzi cenami, alebo potom teraz limitku, našu Devon. Hej, takže pozrite sa na tie parfumy, sú naozaj krásne a tie euroniacky sú proste iné. Takže vyskúšajte, máte možnosť si tam kúpiť aj vzorček a uvidíte potom, že či vám tá vôňa pasuje alebo nie. No, takže úvod máme za sebou, ideme na žrebovanie, takže všetci, ktorí ste splnili podmienky, ste tu. A samozrejme, aby som nezabudla, dala som teraz možnosť, aj pokiaľ budete mať nejakú registráciu, to znamená privedete niekoho k Eurone, stanete sa jeho poradcom a on takisto bude mať tú objednávku v hodnote 63 € aspoň, tak súťažíte aj vy, aj on. Takže máte tým pádom o jeden žreb viacej. Mnohé z vás tu majú niekoľko listočkov, pretože ste mali niekoľko objednávok v mesiaci január. Takže uvidíme, je možné, že sa budú aj niektoré mená opakovať, ale to je práve preto, lebo tých objednávok ste mali viacej. Takže poďme na to. No a ja začnem hneď prvou cenou, pretože to je taká hodne zaujímavá cena. Je to parfém, ktorý vidíte, on je zabalený, ešte je nerozbalený. Je to dámsky parfém, takže uvidí ho až tá majiteľka, pretože samé ženy samozrejme sú tu v tom osudí, takže potom nám ho môže trebárs nafotiť, dať nám info, ako je spokojná. Takže parfém
preto aby ste mali šancu naozaj všetky. Takže, koho bude? Koho teda bude ten parfém? Takže dívam sa do kamery. Tak, a už tu mám jednu z vás. Už tu mám jednu z vás. A je to Ľubka Valová. Ľubka Valová, vidíte to síce opačne, ale myslím, že sa to dá čítať. Tak, srdečne blahoželám, Ľubka, parfém poputuje k tebe. Tak, výborne. No, ďalej opäť, aby ste mali možnosť všetci súťažiť, tak o nášho agenta, toho dávam vždycky veľmi rada, pretože pevne verím, že ho máte všetci doma, ale agenta nie je nikdy dosť, že? Takže, koho bude agent? Tak, už tu mám. Takže druhá cena, neuveriteľné, ale stalo sa to. Ľubka Valová. Nedala som tam ten listok, Ľubka má opäť viac objednávok, takže Ľubka, blahoželám. Je to tam. No a opäť ďalší z takých veľmi zaujímavých cien a aby ste mali väčšiu šancu, tak je med, konkrétne malinové líbanky, takže to sa na toho Valentína hodí. Takže poďme na to, kto bude teda výherkyňa, ktorá si dá tie malinové líbanky doma. Ľubka mala šťastie dneska, tak nekončíme ešte samozrejme. Tak, a výherkyňou je Daniela Šeriová. Danka, blahoželám, dúfam, že poteší. Takže Danka má med. Krásne. No, akou cenou pôjdeme ďalej? Je to naše úplne obľúbené, vaše obľúbené tekuté mydielko. A je to vo vôni Giamena, ktorá je taká unisexová, naozaj skôr tak ide ako keby do pánska, ale ju mám veľmi rada a v tejto vôni vlastne máme prací gel na tmavé pradlo. Je to tá krémová konzistencia, takže budete ho milovať a je to, v tejto vôni sa už mydlo kúpiť nedá. Takže som si povedala, že pustím jedno zo svojich zásob, pretože som si zobrala pár kuskov a si ich tak ako šetrím, ale povedala som si, že je dopustím vám. Takže, koho bude mydlo? Ja ho používam aj ako sprcháč, takže zrovna manžel ho má teraz aj v kúpeľni. Tak, ideme na to. Takže, koho potešíme ďalej? A je to Drahomíra Bugalová. Drahomíra Bugalová, blahoželám. Tak, blahoželám. Dúfam, že poteší. No, ďalej, čo tu máme takú opäť exkluzivitku, tak je luxusný telový sprej pre dokonalú relaxáciu a je to follow, opäť už sa nedá kúpiť, takže zase niečo z mojich zásob. Tak, koho potešíme? Ktorú dámu? Toto je fakt pre dámu, pre dievča. Toto není pre chlapa. Tak, už vás tu mám. Ste tu, dámy? Ste tu? Kľudne mi napíšte. A je to Irena Veselá. Irenka, srdečne blahoželám. Tak, a ideme ďalej. Niečo teda aj pre pánov. A vy viete, že sme na Vianoce mali úplne nádhernú túto sadu Gentles, kde parfém krásny si môžete práve ešte kúpiť. Ten máme teraz v minikatalógu, ale ja vám chcem opäť pre tých chlapov, komu sa neušlo, tak dať sprcháč. Je to sprchový šampón a to zloženie je naozaj fantastické a vôňa tiež. Takže, ktorého manžela, partnera, syna, brata potešíme? A poteší sa samozrejme aj ženy tým pádom. Tak. Výherkyňa je tady. Neuveríte. Ľubica Valová. Tak, Ľubka, koľko tam máš ešte tých objednávok? Vidíte to? Proste, to je šťastie. Takže, Ľubka poteší asi manžela, uvidíme. No, opäť jedna z takých fantastických vecí, vy viete, že tie moje nohy,
Takže je to telový peeling, osviežujúca vlastne peelingová triešť na celé telo. Je to cukrový peeling s olejmi v biokvalite a je proste úžasný. A tiež som si zobrala do zásoby, takže vám púšťam jeden, pretože už sa tiež nedá kúpiť. A si myslím, že už fakt nikdy nebude. A je to vo vôni jahoda a Sydney kráska, určite to poznáte, takže ktorú dámu potešíme teraz? Ľubka, dúfam, že už máš všetky objednávky teda. Nech dáme priestor ďalším. Takže poďme na to. A výherkyňou je Petra Vlčková. Tak, Peti, blahoželám. Dúfam opäť tiež, že poteší. Tak, no a ideme už na také tie čistiace veci, fantastické. No a tu nám máme jednu úžasnú vec a to je prípravok proti roztočom. Pardon. Prípravok proti roztočom. Takže kto máte rôzne alergie na roztoče, viete veľmi dobre, že to je fantastický produkt a určite ho už máte doma vyskúšaný. S nádhernou vôňou a fakt funguje. Takže poďme sa pozrieť, koho to bude. Všetkých vás si tam krásne ukladám. Vidíte, tam sú aj tie listočky, takže nedávam to naspäť sem. Tak, a už mám výherkyňu tejto špecialitky. A je to Gabriela Kryžeková. Takže Gabika, blahoželám. Krásne. No, ďalšia z takých špecialitiek fantastických je čistiaci prostriedok na detské sedačky a autosedačky. No a oceníte to naozaj všetci, to znamená, či detičky máte alebo nemáte, pretože kto má auto, čo dneska naozaj máme väčšina, tak tam na tých sedačkách je kadečo. A je úplne fantastický, úžasne funguje, krásne vonia, ešte dlho vám potom bude auto voňať. No, miláčik. Takže, koho bude? Ktorú dámu potešíme tiež? Už to máme. Už to tady máme. Tak, a je to Alenka Sochuľáková. Alenka, srdečne blahoželám. Tak, no, ďalšia taká špecialitka je impregnácia na sklo a zrkadla pri vode a proti vode a zahmleniu. Je to naozaj taký špeciálny produkt. Keď si už umiete sprchový kút a podobne, tak potom idete vlastne dávať túto impregnáciu a ono vám to vlastne urobí ten efekt, že také guľky sa vám len budú baliť potom po tej sprche, takže ďaleko lepšie sa udržiava. Takže opäť krásna vec. No a koho to bude tentokrát? Ja občas tam mrkam aj na nejaké komentáre, ale nejak uvidíme, či teraz nejaký ďalší nabehne. Takže už to meno tu dneska bolo, tak opäť Danka Šeriová. Danka, blahoželám. No a jedeme dál. Čistič práčky. Už k nemu asi netreba viac povedať. Ak idete začať prať v Eurone, tak začnite čističom. Tak, takže kto bude čistiť pračku najbližšie? Máme. Bude to pravdepodobne žena, lebo asi chlapi málo kedy čistia. Takže je to Denisa Mikolajová. Deniska, blahoželám. Tak, no a kto bude čistiť myčku? Viete, no nezabúdajte na to, že aj umývačka riadu, keďže umýva, je to super, ale treba aj jej občas pomôcť, aby sa vám neobchala a podobne. Takže vyčistiť. No a kto to bude? Janka Ševecová. Neviem síce, či má myčku, ale uvidíme. Keď tak sa dohodneme na niečom inom, ak by náhodou. Takže tak, lebo predsa len tú pračku má každý, ale myčku nemá úplne každý, takže to berem. No, ďalej tu nám máme priestorové aromatika, fantastické a ja som vám tu dala sovičku, ktorá je úplne úžasná. To viete, sovička proste
Vo všetkom musí byť tá sovička. Nádherná vôňa, kto ste ešte nevyskúšali, choďte do nej. A výherkyňou je Mária Šulíková. Majka, srdečne blahoželám. Tak, teraz to prestriedame, niečo na vôňu opäť a to je parfém do vysávača Magical Down. Je to, že snehová vločka a nechcem vám dávať už nič vianočné, samozrejme, ale mne táto vôňa skôr pasuje na jar a leto. Kto ste ju mali, tak možno viete, tak som si povedala, že preto ju aj dávam a je to parfém do vysávača a môžete to použiť samozrejme aj inak, viete určite asi ako ešte. Takže koho bude? Koho potešíme? Tak, máme výherkyňu, máme. A opäť meno padlo Drahomíra Bugalová. Blahoželám. Vidíte, koľko z vás má proste opakovanie objednávky, čo sa veľmi teším, pretože vidím, že robíte radosť s Euronov nielen sebe, ale aj niekomu ďalšiemu, čo je fakt skvelé. Tak, ideme trošičku do toalety. Opäť fantastický produkt, je to gel. Do toalety samozrejme dostanete k tomu aj ten košiček a je to vo vôni kryštálový kvet. Takže komu bude voňať doma? No, mám tu 2 listky, tak vyberám jeden. Takže, mám 2. Tento mi teda ostal v ruke, takže bude mať na toaletu. A hneď ten ďalší dáme ďalší parfum do vysávača. Dobre, keď už som ho vytiahla, asi som ho mala vytiahnuť. Takže do toalety získava Ingrid Šmitová. Inka, blahoželám. Akurát mi tu vošla cica, že? Tá si otvára dvere sama. No a komu mal ísť parfum do vysávača vo vône levandule? A viete, že levandula je výborná aj proti tým všelijakým mužkám, ako sa to volajú. Teraz normálne nespomeniem. No a mal ísť k Sylvii Holej. Takže Sylvinka, blahoželám. Tak, dáme si teraz univerzálne čističe, pretože tie som pre vás pripravila v takýchto šikovných politrových baleniach. Každý v inej vôni, tak pokiaľ ste ešte nevyskúšali tú vôňu, tak pevne verím, že vás poteší. A pokiaľ vyťahnem niekoho, kto ešte nejakou náhodou nemá ten čistič, tak mu k tomu pošlem samozrejme aj fľašku na riedenie. No tak chytila som sovičku, o ktorej sme sa tu už dnes bavili, takže poďme na to, koho bude sovička. Koho bude sovička? A je to Vlasta Dudášová. Vlasti, blahoželám. Tak, ďalší je vo vôni Green. Je to taká tá svieža vôňa, jedna takisto z najobľúbenejších. A už mám výherkyňu tu. Je to strašne dlhé, keď máme toľko cien však. Musíme tých cien mať menej proste. A je to Margita Fabianová. Gitka Fabianová, tak sa mi pletie jazyk, tak blahoželám. No ďalšia vôňa je levandula. Krásna vôňa na umývanie okien, aspoň vám tam nejde kadejaký hmyz. Tak, máme výherkyňu. Výherkyňou je Veronika Beniačová. Veronika, blahoželám. Tak. Ďalšia topková vôňa je čierne hrozno. O tom netreba rozprávať. Veľa čierne hrozno, najobľúbenejšia vôňa z neho je najviac výrobkov, že? Takže koho potešíme opäť. A je to, opäť meno už zaznelo, Mária Šulíková. Tak blahoželám. No a posledné 2, Spring Aloe. Taká svieža vôňa, taká jemná, veľmi pekná. Koho to bude? Tak. A je výherkyňa Lenka Sabalová. Lenka, blahoželám. Tak, no a opäť ešte jedna z takých tých krásnych jemných vôní
je vôňa Auriskaj. Tak, Cica chce ísť von. Vôňa Auriskaj. No, ako ho bude? Tu už budeme mať 22. cenu. Ešte nám tu bude niečo ostávať. Takže, Martina Marková. Martinka, blahoželám. Myslím si, že to bola posledná objednávka v januári, ak si dobre spomínam, lebo sme tam ešte riešili niečo spolu. Takže stalo to za to. Tak, a ešte tu máme krásne dve v aromatika, a to je nádherná čierna perla, luxusná vôňa. A potom do toalety, fantastická, a to je Ocean Glow. Tak. Takže, čierna perla. Koho bude čierna perla? To chcela naraz, ale dáme to postupne. Čierna perla Margita Curkalová. Takže opäť Gitka, blahoželám. No a do toalety, môže byť aj inde samozrejme, ale je to taká skôr vôňa do tej toalety. Takže výherkyňou je Janka Michalisková. Janka Michalisková. Poviem vám, že Janka mala asi najviac objednávok, lebo furt som písala Janka Michalisková. A je sranda, že táto jedna cena. No, vidíte, niekedy sa to tak deje. Niekto má jednu objednávku, vyhrá, niekto má 10, nevyhrá, hej, takže je to rôzne. No a ceny sú rozdané. Takže kočky, ja vám všetkým blahoželám. Vyhrali ste každá jedna, pretože máte doma Euronu. A to je na tomto najkrajšie, takže ešte raz blahoželám všetkým výherkyniam. Postupne sa s vami spojím, dohodneme sa, či ceny odovzdám osobne alebo pošlem poštou, pretože už vidím, kto kde odkiaľ ste, takže sa dohodneme, aby to v priebehu budúceho týždňa išlo, aby ste ich mali čo najskôr. No a vy určite už čakáte, že čo to v tom februári bude. No, neukážem vám to takto úplne, ale hovorí sa, že február je že suchý február. Mnohí si dávajú také výzvy na tento mesiac bez alkoholu. No tak, ale zase na druhú stranu, kto sa nedáva také výzvy, tak prečo si nedať nejaké suché vínko, že? Takže pôjdeme do vína tento mesiac. Ja víno nemám, to čo sme mali sme vypili samozrejme, ale budem objednávať teraz a budem objednávať práve toto z nášho minikatalógu, to taký ten typ na Valentína, červené vínko, rubínové. Je to taká tá novinka, ktorú teraz máme a povedala som si, že správame niečo, čo sme doteraz nemali, prečo nie? Takže budete traja výherci za mesiac február. Vidíte, že som to predsa len trošku znížila, lebo je to dlhé, keď je tých cien veľa. No a môžete si vybrať potom po žrebovaní ktorékoľvek z vín, ktoré vám bude pasovať. Môže byť suché, môže byť polosuché. Tie vína sú naozaj výborné. Kto ste vyskúšali, tak viete veľmi dobre, že tie vínka sú fantastické. Ja som teda není moc vinár, pretože mne bývalo vždycky povinne zle od žalúdka. Nejako mi tam tie kyseliny nepasovali, ale musím povedať, že som teda zobrala na skúšku nejaké biele vínko a bolo fantastické a mne nič nebolo. Takže môžem piť, že? Ale ja tomu alkoholu moc nedám, ale kto je vinár, tak vie to oceniť a vie, že to víno je naozaj iné. Je pestované, je v biokvalite. Na to si dáva majiteľ zase záležať. Je to na viniciach Eurony pestované, takže môžete si potom počítať aj na webe o tých vínach, ako sú pestované, ako sú spracovávané a tak ďalej, až kým neprídu do tejto podoby. No a opäť budú dve formy, buď vám odovzdám vínko osobne, ale skôr to asi spravíme tak, že vyberiete si víno, ktoré budete chcieť, potom ako výherca vínko si hodíte do svojej objednávky a ja vám pošlem peniaze na účet, koľko ste za to víno zaplatili. Bude to tak lepšie aj z hľadiska logistiky, ale hlavne vy budete mať ešte body za to vínko a vlastne vám to dopomôže aj k lepším cenám na ten ďalší mesiac. Takže som si povedala, že to tentokrát spravíme takto, vyskúšame to, uvidíme. Pevne verím, že vás to poteší.
Tak, ja ho určite budem mať v objednávke, takže najbližšie vám aj ukážem v balíku, potom aj aké vínka som ešte zobrala, lebo chcem zobrať toto a ešte nejaké vybrať, takže uvidíme. Jo, takže pevne verím, že sa tešíte, že to bude zase také trošičku iné, že to nebude furt len o tých čistiacich prostriedkoch. Dúfam, že sa vám výhry páčili a snažila som sa ich naozaj prekombinovať tak, aby tam boli naozaj rôzne, aby sme potešili aj tie vône, aby sme potešili trebárs aj to lepšie upratovanie. Takže výhercom blahoželám, sme dohodnutí. No a ja sa teším na vás opäť niekedy na budúce. Majte sa krásne. Ahojte.